Može robiti porno, kriča, kriska, diska. To je čisto slovenska domaca produkcija. I vam povijem, to je neuvjerite mi. Českej stelovácké súťaže, hovorí si Ivana Bagová. Rapporto, rapporto, píska, píska! Píska toto! Dobre, Ľubovňa! Fantastický! Už pred mesiacom som sa veľa zaujímil. Toto, dámy a páni, je Maduár! Dobre, počúvaj! Dobre si tvrdiť, si poslední Mohikáni na Slovensku. Budete oslavovať 30. výročie. Kamelón! Točíme pozdrav priamo do Ameriky pred chlapcov. Tak ako oni pozdravili vás, nebo s nami. Tak, veľkým bordelom. Pozdravte, vy budú bordel! Výkonné Slovensko, špeciálne pre dnešný večer, tu nás, tady.